Ako sa vám dnes darilo, aké ste mali dneska predstavy? Celkom dobrý tréning, výborný od trénera Sivého. Celkom si myslím, že sme hrali dobre v dvojici s Matejom Kozákom proti Damianovi Veďačkovi a Jurovi Dvorchovi. Celkom sme boli vyrovnaní a dobrý tréning. Videl som, že sa tam pustil aj brankár s Gregorom. Vy ste tam boli tiež v bitke? Áno, ja som tam došiel ako prvý, však nenechám Gašpiho v štychu. Pekne som tomu, ten Gregor mal najebaný encián, keď som tam ja prišiel. A vy ste všetci vedeli, ten debil tam, že dal gól a že tu je teraz sráč. A ja som došiel za ním, hneď som mu dal kroštek, hneď som mu to tam dojebal, som ho tam. A to je všetko. Tešíte sa ešte na ďalšie zápasy a tréningy? Budem sa snažiť robiť všetko pre moje mužstvo a taktiež pre Uhol, pretože som Michal Furmanek! Ďakujeme vám za rozhovor. A ja ďakujem.